Takže čaute, som tu s mojím veľmi veľkým kamarátom Rikolokom 3D a povedali sme si, že nahráme Roblox a keďže vyšlo Season 2 Squid Game, tak sme si povedali, že si zahráme Shrimp Game. Asi nemali už peniaze na Squid, tak museli kúpiť shrimpy. No, a čo je na toto špeciálne? Je to, že je to prvé video Rikoloka 3D s mikrofónom. Doteraz bol anonymný. Doteraz nevedel slovenčinu, nevedel nič pravdepodobne. Naučil sa rozprávať a aj trochu písať, ale to tak krivo. Anyway, môžeme ísť do toho. Ideme. Poď. Poď môj plešatý brachu. Sprinty. Bež brechu. Jak jsem tak vzadu, ale. To hráme? To dáme? No to dáme. Pokud to dá tvoje PC, tak to dáme. A ty si vlastne videl Squid Game? Season 1 som videl, 2 ešte nie. A chcel by som akože, asi si pozriem a ty vole. Ja som kúkal už. Nášim. Za chvíľu bude 3. Kámo, musíme to tak komentovať, do piče, toto je suché. Jak chleba. Áno. Čo to je za hru? Musíme byť jak vole one. Musíme byť jak moderný youtuber, jak ja neviem, jaký fyzista ty kokos. Čo je toto za hru? To som nikdy nevidel. A ktorá je veľmi dielená. No, ty kokos. Som tu s mojím kamarátom Humím. Zebroš. Áno. A dajte 10 000 lajkov pre ďalší pár. Nejde sa 100 000 lajků. A to se vyplatí. 5 hodín a nebyl ani moc mazat tu verzi. Prosím. Pravá je vždycky ta pravá. Ja sa na to vyserem, kamo, ja mám zase dážnik. Ja mám trouholník. Pravá je vždycky ta pravá, tak to je spravené. Čo pravá je správna? Alebo správna je pravá. Ten trouholník je úplne najľahší. No shit. Neviem, je to asi jedno, tak asi na približne 12. Ok, uvidíme. Aj keď asi skoro hlavne zostriháme to čakanie na ostatných. Come on, neboj sa, ja strihať vím, ja very good weather. Price today, very good weather. Ne, schválne sa, teraz sa bude bojovať. Teraz budú na teba utočiť. Môj tým. Do ruchu ako Batman. Je fajt. Podrezať. Ty vole, neviem čo to je. Kudus. Zasaný. Niekoho som mu zabil. Los zastranos. Už som 2 zabil. Všetkých tu zabijam a neraz ma nehytnú. Aj na strašnú. Víš.
pičulini. Víte, čo je za korečinu? Prečo tam kráčem jako jediný, ty vole? To čo je? What the fuck? Čo mám robiť pre boha? Kolečko, tam si po to kolečko. Čo musím? Potrebuji si potom kolečko a potom tam potrebujem nejakú veci, napríklad tam dá dobrý power. A nemôžem to byť na maxe. To boli tak na oranžovom, tam to je lepšie. A ja musím flipnúť tu. Mám to! Na tom oranžovom je to vždycky dobré. Kámo, jak som nevidel tú season 2, ja vôbec o ničom nevím. Aj keď v season 2 to je trochu inakšie. Kámo. Oh shit. Vole, to čo sú za kolečka? To je zbierať. Čo s tým mám spraviť? Zbierať, tam bude taká čiara, ktorá sa kliknú, keď bude na zelenom. Aha. What the fuck? Do piče. Ne, kamo, nejaký ten z tých hajzlov stojí pred týchto, ja nič nevidím. Mám to. Hotovo. Kamo, ja som posledný. Ne som. Máš ešte na pol minút. Ja už si začnem predstavať, prečo nekomentuješ svoje videá. My komentujeme jak dve zemiaky, ty vole. Nulovo. Jak padá mat. Jakože ty tiež ty kokos komentovali strašne veľa, takže ako hoho. Mne to sa úplne opak, jak padá mat. Prečo opak? Nepovedz si mi, ani vôbec nerozprávame. Kamo prišiel ty, že oni tam rozprávajú? Komunikujú. Jazykovou rečou, nemou rečou. Snažíš sa vymysleť nejakú smysluplnú vetu, alebo akože čo? Ďalšia. Mingo. To čo, kurva? Tam pôjde hráčov. To sa musím? Tam sa napíše číslo a toľko ľudí potrebí v jednej miestnosti presne. A je to toto? To točí reálnym hľavaním. Kam pojeme na dvojku. Musíme ísť spolu, keď budú náhodou dvojka. Dvojka tu je, poď! Počkaj, nevieme, či bude dva hráči. Tam sú, Bude jeden alebo tri. Počkaj, dá sa prísť hráčov. Počkaj, to je akože... Nevieme. S tomu rozumiem. Pomešte si do dvě miestnosti. Nice! Bože, nech sa nepôjde. Už sa zatvorené dvere, dobré. Keď dostanú sa ja dostať sem. Kámo, super, plňár. Ja sa bude strašne zabíjať. To veľmi dobre pomôže. Teraz začnem rozmýšľať, jak som si to pičoviny mohla točiť znova. Je mucham, vole, ako ho. Môžete si to dať iba kúpiť za peniaze. Čo? To nestíhame. Poďme si to za sranom. Tu. Dobre, sem. Nice. Ty vole, ty pek je čierny. Tak ale počkaj, ja som tu vole s Aziatom, čiernym týpkom a ja som modrý. Ty vole, toto nedopadne dobre. Aj moje best friend. Mám niečo. Avatar široké Ázie v jednej miestnosti.
Co se dostalo ta hlava? No dáme motion sickness tohto. On nebude dve. Jeden. Takže tam je vedle sebe. Uchod do té vedla. Já jsem tu sám? Tam musí být sám. Naše právě. Takže my jsme nezavřeli dvere. A už Tam ty dvere. Teraz zavřeli. Tam někdo okolo mě běhal teraz. Jak si tam jde strašně veľa. To se traja. Wonder Dream Game. Hotovo. Další peníze. Give me my money. Neznám, kdo potom vyhrá. Teraz bude asi Glass Bridge, alebo neviem čo. Poja, nebude niečo dobré. Glass Bridge, ne? Áno, Glass Bridge. Ideš prvý. Ja nejdem prvý, ne, to sa nedeje. Ne, nechajte sa týpko, nechoď do prvý, nechajte sa týpko. Oni musia ísť prvý. Ten stráž sa klame, on verá, že to je blbosť, on tam verá, že to není správna. On môže chodiť úplne hocikam, mu sa to neprepadne pod ním. Pozem. Kam je som rád, že vole v onom, z reálnych skill gamoch, bolo povedané, že jedno sklo udrží dvoch ľudí a vole, my sme to, že 10 na jednom. Mám byť rebel? Nechod ty, neumieraj. Ja mám problém sa vole na to sklo a iba trafiť. Dopredu. Doľava. Teda, dopredu som povedal. Nechod ty. My potrebujeme čo najviac prežiť. Oni budú musieť ísť, lebo oni budú vedieť, že oni by ináč umreli. Ale vole, keď to môžeme aj my. Fuck it. Žijem, ty kokot. Bude fakt dobrý. Ne, radšej už to neriskuj. Dobre, nech sa, aby si umrel. Fajn. Ten strašstupný debil. O ne, nech dal ešte dve. Tipspek. Sami sa žaví zeme... Ne, do piči. Poď ja to potrebujem dať. Aspoň ja. Ja, ty ať máš content. Poma. Poďte, dajte toto aspoň jedno. Kámo. Ty vole, tak ty si len tak. No to robím ja. Čo? Toto som úplne zachránil, toto poznám. Ja som sa troška na všetky ďalšie postavy. Ale som dokázal si tento postavy proste skipnúť. A ešte posledná jedna vec. Ty kokos 10 eurovky vraj? 1v1 to teraz bude. Tam je nejraz Squid Game. OK. Kámo, tak to máš staré, že som to nedal na konci. No, sakra. Áno, Squid Game. Som reálne nikdy nepochopil, jak to funguje. To je proste normálny duel. On to by tu mal byť len normálny duel. Bum. Bum. Tam páči, že duel, ale zbyt tre. Nech si poviem tí dva na seba. Tak budem bojovať proti tvojmu naraz.
Poď nás tam mňa. On uteká, má málo. On je mŕtvý. A to vyhrám. Poďme, pre content. Čo by si nespravil pre content, ty vole? Do it for views. Neskúšajte toto doma. Tak. No tak málo, ja som na jeden hit. Né. Ty kokso. Neviem ako mám na počkej, mám ešte 2 naraz. Vôbec som sa neutočil ani. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak sa vám páčilo, dajte like, odber a vidíte si naše ďalšie videá. Vyčistite to, lúčime, tak čau.